Túto reláciu vám priniesla aromaterapie Karel Hádek. www.aromaterapie.sk. Milí priatelia, vítajte pri populárno-vednom magazíne Zdravo, v ktorom aj dnes hovoríme o závažných a niekedy i zamlčovaných faktoch a pozrieme sa na otázky zdravia z druhej strany. Akú hrozbu predstavujú skládky odpadu a moderná technológia na ich likvidáciu, ktorú nám predstaví popredná slovenská odborníčka. V druhej časti relácie hovoríme o zdraví v ústnej dutine a dozvieme sa, že práve zubné pasty nám ho môžu narušiť. Príjemné chvíle pri relácii Zdravo. Naše krásne Slovensko je dnes doslova zasypané skládkami odpadu. Nielen tými legálnymi, ktoré však aj tak často nespĺňajú kritériá bezpečnosti, ale aj divokými skládkami, z ktorých sa voľne do okolia uvoľňujú škodlivé látky. Takmer vôbec sa ale nehovorí o tom, aké sú skládky odpadu zdraviu škodlivé a nebezpečné. Do ovzdušia z nich unikajú skleníkové a toxické plyny, kontaminujú pôdu a spodné vody a svoje široké okolie zamorujú patogénnymi baktériami. Popredná slovenská odborníčka nám teraz predstaví modernú i vo svete používanú technológiu, ktorou sa dnes dá nielen ekologický odpad likvidovať, ale mohla by postupne nahradiť katastrofálne skládkovanie odpadu na Slovensku. Tie vody, ktoré sú približne v 5-metrovej až 8-metrovej hĺbke, v okolí tej skládky sú kontaminované. Obsahujú rôzne degradované látky. Názorne to vidíte napríklad na jazere Kuchajda. Viete, prečo na jazere Kuchajda je toľko siníc? Preto, lebo tam, kde stojí dneska aj Policity Center a mali kasárne, predchodca Kutuzových kasární ešte za Márii Terezy a skôr cintorín koní. Viete, rozkladajú sa látky, ktoré obsahujú bielkoviny. Tieto bielkoviny, keď degradujú, vznikajú také chemické zlúčeniny, z ktorých väčšina je toxická. Aj nedaleko Bratislavy sa v súčasnosti rieši otázka, či skládkovať alebo iným spôsobom likvidovať odpad. Je to obzvlášť zaujímavé, pretože sa to nachádza v mieste, kde sú zdroje pitnej vody. Áno, plánujeme postaviť zariadenie, ktoré by premieňalo odpad na energetický zdroj, s tým, že by spracovalo asi 100 000 tón odpadu a je to v Šamoríne. Tu si treba uvedomiť, že v Šamoríne je pravdepodobne najväčší zdroj pitnej vody, ktorým sa zásobuje celé Záhorie. No a samozrejme tieto pitné vody sú súčasťou toho podzemného rezervoáru, ktorý je na našej strane Dunaja na Žitnom ostrove. To znamená, je samozrejme, že toto treba chrániť v najväčšej možnej miere. Zariadenie, ktoré navrhujeme tam postaviť, obsahuje dva základné procesy. Obsahuje proces splyňovania, kde sa vlastne odpad premení do plynného skupenstva na plyn, ktorý neskôr je možné spáliť. A anorganickú časť, ktorá sa rozstaví pomocou plazmatrónov. Pritom vznikne taký vo vode nerozpustný kameň, ktorý sa volá vitrifikát a má veľa použití v stavebníctve. Takže táto technológia je vlastne ešte o niečo lepšie ako tie spalovne, ktoré dve na Slovensku fungujú. Áno, máme spalovňu v Bratislave, ktorá spracováva 270 000 tón odpadu ročne a v Košiciach, ktorá spracováva 100 000 tón odpadu. Ale pri spalovniach vo väčšine prípadov sa nedá to teplo, ktoré sa vyprodukuje spalovaním, dostatočne efektívne využiť. V prípade splyňovania je vlastne krok číslo 1 je samotné splyňovanie, ale z toho splyňovača vychádza tzv. Syntézny plyn, to je oxid uholnatý a vodík. A tieto následne sa vyčistia od všetkých znečistenín až na úroveň 99,99 a potom vstupujú do spalovacej turbíny. To je vlastne taká istá turbína, ako bývajú plynové turbíny pri kogenerácii. Vyrobí sa elektrická energia v tej turbíne. A to teplo, ktoré sa získa, aj to jedno, aj druhé, sa využije v dvoch párnych turbínach, ktoré vyrobia ďalšiu elektrickú energiu. Že vlastne takéto zariadenie je schopné poskytnúť toľko elektrické energie, ako jedna turbína Gabčíkova. Tento materiál vznikne z odpadu, ktorý sa takýmto spôsobom, takouto technológiou spracuje. Áno. V skutočnosti, keď zoberieme celý odpad, tak v ňom asi 24% sú anorganické látky.
Anorganické látky sú také látky, ktoré obsahujú rôzne oxidy kovov, nekovov a rôzne zvyšky skla a podobné veci. Tieto veci sa nikdy nerozložia v žiadnej skládke na jednej strane a na druhej strane, keď by sa to spalovalo, tak vzniknú vlastne ako popol, ktorý sa musí odviezť na nejakú inú skládku a zvyšok po spalovaní je evidovaný ako mierne toxický odpad. Tým, že sa premení na vitrifikát, tak už to nebude odpad, ale stavebný materiál. Okrem tej hmoty, ktorú sme si ukázali, sú ešte nejaké iné výstupy, nejaké dymové plyny alebo niečo, čo by produkovalo takéto zariadenie? Takto, tým, že je to dvojstupňový proces, to znamená najprv je splyňovanie, potom je čistenie toho plynu a potom je spaľovanie toho plynu, tak vlastne za tým spaľovaním plynu tie exhaláty sú významným spôsobom čistejšie ako v prípade zemného plynu. A zemný plyn všetci považujeme za najčistejšiu možnosť spaľovania. A v akom štádiu je jeho realizácia? To zariadenie v prípade kladného výsledku EI bude môcť byť hotové v priebehu roku 2018, najneskôr začiatkom roku 2019. V súčasnosti prebehlo už aj verejné prerokovanie tohoto projektu. Aký bol postoj ľudí a aký bol postoj politikov? Viete, väčšina ľudí, napriek tomu, že sme sa im to snažili vysvetliť čo najľudskejšou cestou, tomu príliš dobre nerozumela. A i verejná mienka vždy je masírovaná názormi ľudí, ktorí nie vždy sa v tom vyznajú a snažia sa deklarovať ľuďom, že im chcú dobre, že im záleží na ich zdraví, na ich bezpečnosti a že tí, ktorí im chcú škodiť, sme my. Tak každých tých jednaniach kóp to zlyhalo na politikoch. Ale Slovensko nie je pupok sveta. Realita taká je, že vo svete existujú takéto zariadenia. Začali sa stavať v roku 2001, predovšetkým v krajinách ako Japonsko a Čína. Ale to je prirodzené, majú veľa obyvateľov a skládkovanie je tam zakázané už 30 rokov. Ale na špičke je aj Švédsko a Nórsko a Francúzsko a čiastočne Nemecko. Likvidácia odpadu v takýchto splynovačoch a takouto technológiou by možno v budúcnosti mohla vyriešiť aj problém so skládkami odpadu na celom Slovensku. Aj vy to tak vnímate? Áno, uvažovali sme s tým, že pri tej produkcii odpadu okolo 1 700 000 a faktom, že či už si myslíme alebo nemyslíme, že skládky zaniknú, budú musieť zaniknúť skôr alebo neskôr. Toľko miesta, aby sme skládkovali, nemáme. Slovensko je pomerne malá krajina. Keby sme chceli kultúrnym spôsobom, pričom okrem tej elektrickej energie takéto zariadenie produkuje aj teplo, ktoré je možné využiť buď na vykurovanie alebo na iné veci, ako napríklad sušenie, chladenie, mrazenie, tak by sa dalo postaviť 6 až 8 takýchto zariadení približne rovnakej veľkosti na Slovensku. Najlepšie systémy sú také, kde čistíte aj plyny a kde tavíte aj trosku. Navyše z tej trosky sa dajú získať aj čisté kovy, pokiaľ by išlo povedzme o starú ekologickú záťaž, kde by bol vysoký podiel napríklad železa alebo niklu, ako je niklová huť v Seredi, tá celá kopa, alebo odpad v Šali, alebo niektoré ďalšie odpady na Slovensku, ktoré obsahujú vysoký, napríklad elektrárenský popolček. Ten obsahuje až 45% železa, ktoré sa nevyužíva. To znamená, ak máte zmesný odpad, ktorý obsahuje niečo takéto a plus komunálny odpad, tak je to vhodné nakombinovať takým spôsobom, aby došlo aj k likvidácii starých ekologických záťaží. A my máme na Slovensku starých ekologických záťaží toľko, že by bolo treba investovať 380 miliard eur na to, aby sme ich zlikvidovali všetky. Toto je naozaj taký zaujímavý projekt. Verme, že sa ho podarí v budúcnosti nejakým spôsobom posunúť ďalej a rozvíjať. V podstate nie je tam technologický problém. Možno, že by nebol ani finančný problém. Problém je, že politici to nechcú vidieť a zahmlievajú reálne skutočnosti.
Masívne reklamy na zubnú hygienu, ktoré už 10 ročia ovplyvňujú naše návyky, prinášajú síce zisky výrobcom kozmetiky, ale zdá sa, že zdravé zuby celej populácii už menej. Ako je to vlastne so zubnými pastami a ich vplyvom na mikroflóru v ústnej dutine? Mojím hosťom je opäť Karel Hadek, znalec v oblasti biochémie a fytoterapie. Co pak se používá na hygienu? Zubní pasta, že jo? A málo kdo řekne hygienu. Každý používá zubní pastu na čištění zubů. No a ta ústní hygiena by měla být o tom, že si třeba, že se zbavíme povlaku, který máme v puse, že se zbavíme zbytku jídla. Je třeba zajímavá věc, abych doporučil lidem, kteří chtějí ušetřit za věc, která do pusy podle mě nepatří, a to zubní pasta zcela jednoznačně je. Ať si zkusej rozžvejkat jabko, 5 minut ho žvejkat, potom si s tím rozžvejkaným jabkem vyčistí zuby, vezmou dentální nit, vyčistí si mezi zubní prostory, řádně vypláchnou pusu, nepotřebují žádnou zubní pastu a mám za to je daleko adekvátnější čistící prostředek, fyziologický vhodný prostředek, nežli zubní pasta. No a pak mě napadlo, hele, děláš tady fůru olejových preparátů, co kdybys udělal zubní volej, že? Tak jsem udělal zubní volej, protože v historii se používal volej na čištění zubu, tady bylo snad jedinou novinkou, že jsem tam začal přidávat eterický olej, který mají antimikrobiální účinky, no a vznikl tady excelentní fyziologický preparát, takže v podstatě zubní kartáček považuji za zbytečnost, zubní pasty považuji za trestnou činnost proti zdraví. Do dneška jsem nepochopil, proč se přidávají tenzidy do zubních past. To jsou ty věci, které tam dělají pěnu. Ty fungují na tom principu, že rozpouští tuky. Před chvilkou jsem měl mastný oběd, ale já teďka v puse žádný tuk nemám. Já nevím, proč se tam přidávají. Prostě někdo to zaved a ostatní se kloužou a v podstatě tenzidy čistěj, tak se to tam prostě přidává, že jo. Nemluvě o tom, že ty tenzidy, když se dostanou do organismu, mohou poškozovat cévní systém a nejenom mohou poškozovat, poškozují. Takže když si člověk řádně nevypláchne pusu, tak to políká a my se potom divíme, všude se píše, kolik je infarktů, kolik je cévních onemocnění. To je jeden z důsledků používání zubních past. I to je nebezpečný. My známe léky třeba, které se vstřebávají sliznicema. Pochopitelně, že i tenzidy se vstřebávají sliznicema. Že to nikoho nezajímá, to se tam prostě dává. Tím to končí a v podstatě proti ním mám absolutní výhrady. Nehledě na to, že likvidují i symbiotickou mikroflóru a u těch malých dětí zubní pasta, jahůdka nebo něco podobného. Děti jsou zvyklí jíst jahodový kompot a vysvětlete děcku, který se naučí čistit zuby. Rodiče mu řeknou, vypláchni si pusinku, jak si vypláchne, no a ta jahůdka zubní pasta dobře chutná, taky spolkne. Pak se divěj, že 9letý děti už tady mají rozšířený cévky, že to má na ně důsledky. To je prostě zubní pastu považuji za zločin proti lidstvu, jinak se to nedá nazvat. Ta ústní hygiena je nezbytně nutná, ale mezi náma ve chvíli, když si položíme otázku, proč vzniká povlak v zube, tak je to z toho důvodu, že se tam množí patogenní mikroflora. Když se pám na zubní pasty, co obsahují, tak to je sbírka chemikálií, která v principu s ústní hygienou nemá nic společného. Spíše bych řekl, že to je dokonalá antihygiena. Milí diváci, v relácii Zdravo aj na budúce otvoríme zaujímavé otázky každodenného života a spolu s nami ho môžete prežiť zdravšie. Teším sa na vás. Dovidenia. Túto reláciu vám priniesla aromaterapie Karel Hádek. www.aromaterapie.sk